z najtalentovanejších a najplodnejších slovenských novinárov a redaktorov v 20. storočí, Konštantín Čulen, sa tesne po skončení druhej svetovej vojny začlenil do dlhého radu evakuantov, exulantov, utečencov a vyhnancov z obnoveného povojnového Československa. Jeho prvé kroky smerovali spolu so zvyškami slovenskej vlády, ako už bolo naznačené, a prezidentom Jozefom Tisom do starobilého benediktínskeho kláštora v Kremsmünstri v Hornom Rakúsku, kde očakával príchod amerických vojsk. Dňa 7. júna bol spolu s ďalšími 15 členmi slovenskej kolóny v Kremsmünstri zaistený dôstojníkmi americkej vojenskej spravodajskej služby CIC a odvlečený do zaisťovacieho tábora v Deggendorfe, bolo to tu už spomenuté, odtiaľ do Rídu, Pojebachu a napokon k Lázenbachu. V zaisťovacích táboroch zotrval až do 11. marca 1946, teda približne 9 mesiacov. Čulenové denníkové záznamy, ktoré vieme, že vyšli o jeho pobytoch v amerických zaisťovacích táboroch, sú jednoznačným dôkazom toho, že Čulen vlastne počas týchto pobytov vytriezvel z toho, čo predtým obdivoval z americkej demokracie. Ja si dovolím kratší citát. Citujem, tieto riadky vznikli v koncentračných táboroch. Nie v diktátorsko-nacisticko-fašisticko-komunistických, ale v demokratických amerických. Nás dali do koncentračného tábora. Oni, ktorí tak ostro kritizovali nemecké tábory, razom schválili, vybudovali nové, väčšie a používali v nich spôsoby, ktoré sú a zostanú hanbou demokracie. V období medzi jeho prepustením zo zaisťovacieho tábora v Glazenbachu a odchodom do Mníchova v máji 1946 spolupracoval so CIC, prípravou excerptov zo slovenskej tlače, správ o pomeroch medzi slovenskými utečencami a tak ďalej. V Mníchove sa zapojil do organizovania odbojovej činnosti v rámci tej prvej protikomunistickej organizácie Slovenského revolučného odboja. Pripravoval prvé čísla Slobodného Slovenska, v tom čase vychádzali ešte cyklostylovanie a vychádzali pod vedením Jozefa Pauču. Koncom augusta 1946 odišiel na pár týždňov do Lincu a odtiaľ 20. septembra vycestoval do Ríma, kde sa začala nová fáza v jeho emigrantskej odiseji. O tých pokusoch československej vlády, o jeho vydanie sme tu už počuli. Tie obavy Čulena v čase, keď sa nachádzal na území Rakúska, čiže predovšetkým v Linci, boli úplne opodstatnené, tam denne dochádzalo k únosom. Takže Čulen sa naozaj v Rakúsku necítil bezpečne a hľadal všetky možné cesty a spôsoby, ako sa dostať z Rakúska do Talianska. Napokon sa mu to podarilo. Bolo to tu už spomenuté za pomoci dôstojníka CIC Rickenbacka. Ja o tom tiež neviem nejaké, nemám o tom podrobnejšie informácie. Takže len toľko. V Ríme sa mu dostalo vrelého privítania zo strany Karola Sidora a jeho manželky Angely. Sidor, ktorý v prvých povojnových rokoch vynaložil veľké úsilie pre záchranu mnohých slovenských utečencov, na poslednú chvíľu vyťahol Čulenovú manželku a dcéru Evu z vlaku a zachránil ich tak pred násilnou repatriáciou. Rodina Čulenovcov sa tak po dlhej dobe mohla stretnúť na pôde Večného mesta. Na rímsky exil Čulen spomínal veľmi pozitívne. Celkovo si Rím a aj Taliansko jeho srdečných obyvateľov obľúbil. Udivoval ho ich záujem o problémy iných ľudí, ich pohostinnosť a priateľstvo. Ja si preto dovolím zacitovať z listu, ktorý napísal Jozefovi Kirschbaumovi. Viete, kto bol Kirschbaum? Chargé d'affaires vo Švajčiarsku v období vojny. Neskôr zostal v exíle, potom emigroval podobne ako Čulen do Kanady. V liste Kirschbaumovi v júni 1947 písal. Krásne je tu a nadto nie nad Talianov. To sú ľudia, ktorí majú srdce. Najlepší ľudia, s akými som sa v živote stretol a myslím, že aj po odchode odtiaľto veľmi často sa budem sem vracať. Napríklad naši domáci to sú takí dobrí ľudia, že si ťažko človek vie predstaviť lepších. Sme tu skutočne ako doma. Majú zmysel pre naše bolesti i ťažkosti, ideológiu a boje. Ani zrovnať sa nedajú s Rakúšanmi, s najodpornejšou náciou na svete po Čechoch. Koniec citátu. Nebezpečenstvo československých repatriačných dôstojníkov a snahy pražskej vlády o vydanie prominentných slovenských utečencov hrozilo samozrejme aj v Taliansku. Akokoľvek si Čulen Rím obľúbil, uvedomoval si, že povojnové Taliansko s obrovskými sociálnymi, hospodárskymi problémami nemôže zostať jeho trvalou adresou. Z korešpondencie medzi ním a Petrom Pridávkom, Peter Pridávok bol v Londýne, vo Veľkej Británii, kde založil Slovenskú národnú radu v Londýne ako súčasť slovenského protinacistického, ale aj protibenešovského odboja. Takže z tejto korešpondencie s Petrom Pridávkom je zrejmé, že
Chu len istý čas uvažoval o emigrácii do Veľkej Británie. Uvažoval nikdy, ale neemigroval. Čo však bolo vzhľadom na reštriktívnu migračnú politiku britskej vlády v povojnovom období úplne vylúčené. Alebo takmer úplne vylúčené. Prídavok Chulenovi napríklad radil, aby sa pokúsil pricestovať na poľské pasy s príslušníkmi poľskej exilovej armády. Chulen takisto uvažoval aj o emigrácii do Argentíny. To bola bežná adresa pre emigráciu v povojnovom období. A v tomto zmysle prosil Jozefa Kirschbauma, ktorý na jeseň 1947 vykonával funkciu delegáta Slovenskej ligy v Amerike pri medzinárodnej utečeneckej organizácii v Ženeve, aby mu pomohol získať argentínske víza. Tie víza napokon nedostal. Počas vyše 2,5 ročného pobytu v Ríme sa vrátil k novinárskej činnosti. Publikoval najmä v americko-slovenskej krajanskej tlači. Z jesene 1946 pochádza Chulenov povestný článok o pomere medzi slovenskými katolíkmi a evanjelikmi s názvom Kde je tvoj brat Ábel? Je to naozaj slávny článok, ktorý by si asi všetci mali prečítať. Vyšiel v Jednote, Jednota, tlačový orgán Slovenskej ligy v Amerike, pod pseudonymom Jan Katolícky a vzbudil veľký ohlas medzi americkými Slovákmi. Chulen sa v ňom ostrým perom vysporiadal s nepomerom pri obsadzovaní lukratívnych úradníckych kresiel evanjelikmi a ich uprednostňovaní pred katolíkmi, retribučným súdnictvom a problémom likvidácie katolických elít po vojnovom Československu, ktorá bola taká dôsledná, že sme sa z nej dodnes nespamätali. Podarilo sa mu získať zápisnicu z konferencie evanjelických pastorov, pretože jeden z tých účastníkov tej konferencie mu tú zápisnicu poslal. A v decembri 1946 o tom vyšiel článok v Jednote. V Jednote nechal publikovať aj celú zápisnicu. Tá zápisnica je naozaj zaujímavá. Je v nej obsiahnutý ostrý nesúhlas evanjelických teda reprezentantov, pastorov s politikou prevažne evanjelického vedenia demokratickej strany, nesúhlas s likvidáciou katolických elít, neutešený stav slovenských evanjelikov po stránke duchovnej a predtuchy, že ostrie ľudovo-demokratického režimu sa čoskoro obráti aj proti slovenským evanjelikom. A konštatovali sa v nej tiež zhoršujúci sa československý pomer. To bolo ešte pred rozsudkom proti Jozefovi Tisovi. Takisto obhajoba štátnej samostatnosti Slovenska. A z čoho vyplývalo teda, že zúčastnení evanjelickí pastori vlastne obhajovali samostatnosť Slovenska. Článok vyšiel v čase, keď USA navštívila delegácia Slovenskej národnej rady na čele s predsedom demokratickej strany Jozefom Letrichom, teda december 1946. Navštíva delegácie Slovenskej národnej rady pod vedením Letricha, počas ktorej Letrich absolvoval množstvo prednášok, zúčastnil sa viacerých rokovaní, však nevyšla podľa Letrichových predstav. Vo všeobecnosti sa dá povedať, že Slovenská Amerika Letricha neprijala. A predovšetkým aj preto, že Letrich jednoducho netvrdil pravdu v tých mnohých príspevkoch, ktoré tu mali. Ja to tu teraz nebudem rozoberať, môžete si to potom prečítať v článku. V každom prípade, čo je zaujímavé, Chulen, ktorý mimoriadne pozorne sledoval aktuálnu politickú situáciu a sledoval teda aj Chulenovú cestu po Spojených štátoch amerických a vedel o nej, tak dopredu pripravil predstaviteľom Slovenskej ligy v Amerike otázky, ktoré mali Letrichovi položiť. A dodatočne sa dozvedel, že toto boli tie najnepríjemnejšie otázky, ktoré Letrich musel zodpovedať. Na stránkach americko-slovenskej krajanskej tlače sa Chulen venoval aj rozkolu, ktorý od začiatku existencie slovensko-politického exilu existoval medzi stupencami Ferdinanda Ďurčanského a Karola Sidora. V auguste 1947 v Jednote vyšiel dlhý článok s názvom Úprimné slovo do vlastných radov, v ktorom ako stupenec Sidora obhajoval jeho pozície a naopak kritizoval počínanie Slovenského akčného výboru na čele s Ďurčanským. Je známe, že Chulen mal pomerne skeptický postoj k zjednocovacím snahám medzi Ďurčanským a Sidorom. Tento postoj mu vlastne zostal až aj v neskôršom období. Chulen bol ostrým kritikom Ďurčanského, neschvaľoval jeho útoky na Sidora, ako aj niektoré jeho aktivity v exile. Takisto nebudem to tu ďalej rozoberať, budete si to môcť prečítať. V rímskom exile podrobne sledoval retribučný proces s Jozefom Tisom a spol, ktorý, ako vieme, začal sa v decembri 1946 pred Národným súdom v Bratislave. Z materiálu, ktorý sa mu z procesu podarilo získať, napísal knihu so životopisným úvodom. Bola to prvá kniha, ktorú síce Chulen napísal v Ríme,
Vyšla napokon vo vydavateľstve Slovenskej ligy v Amerike v Middletowne v roku 1947 pod názvom Po svetoplukovi druhá naša hlava. Je to známa publikácia. Tú publikáciu napísal v Ríme, aby to bolo jasné. Ona potom vyšla vo viacerých vydaniach, v tých prvých dvoch, ktoré sú tam na výstavke v roku 1947-48 a potom po páde režimu. Po februárovom prevrate sa Čulen aktívne zapojil do reorganizácie prídavkom založené Slovenskej národnej rady v Londýne na Slovenskú národnú radu v zahraničí. Zúčastnil sa porad, ktoré sa v Ríme konali v máji 1948. K definitívnemu ustanoveniu Slovenskej národy v zahraničí došlo až po zdlhavej korešpondencii medzi Sidorom a prídavkom koncom roka 1948. Jej cieľom bolo správne a spravodlivo tlmočiť demokratickú vôľu slovenského národa, usilujúc o vlastnú národnú a štátnu suverenitu podľa samourčovacieho práva národov tak, ako ho určuje Magna Charta Spojených národov, čiže nie nadväzovať na slovenský štát alebo nebodaj na režim slovenského štátu, ale samourčovacie právo národov, ktoré je medzinárodným právom. To bola podstata Slovenskej národnej rady v zahraničí. Čulen sa stal podpredsedom Slovenskej národnej rady v zahraničí s pôsobnosťou pre Taliansko, neskôr aj predsedom informačnej komisie, čiže pôsobil ako tlačový tajomník organizácie. Zúčastnil sa dôležitej cesty delegácie Slovenskej národnej rady v zahraničí v Rakúsku, Francúzsku a Švajčiarsku s cieľom vybudovania kontaktov na francúzske vládne miesta, ako aj spropagovania organizácie medzi slovenským exilom, nadviazanie kontaktov s inonárodnými exilovými reprezentáciami. Táto cesta sa konala na prelome, respektíve v druhej polovici februára 1949. Podľa jeho denníkových záznamov však nedopadla úplne podľa jeho očakávaní. Je známe, že Sidor čiastočne prijal finančnú pomoc francúzskej vlády, ale on potom zameral celú svoju exilovú činnosť na Spojené štáty americké a na podporu amerických Slovákov. Čiže tento plán, ktorý bol pôvodne pripravovaný, podpora francúzskych vládnych miest, nevyšla. Ku koncu svojho rímskeho exilu Čulen istý čas, približne od konca marca 1949, spolupracoval na príprave slovenského vysielania v talianskom štátnom rozhlase. Tá redakcia sa volala Gruppo Slovaco, RAI Radio Audio Audizione Italiana. To bolo jedno z prvých slovenských vysielaní zo zahraničia na Slovensku v období studenej vojny a vieme, že podarilo sa to vlastne vybaviť Karolovi Sidorovi u talianskej vlády. Čulen bol jedným z prvých redaktorov, fungoval aj ako hlásateľ, redakciu viedol Koloman Murgaš. V polovici júla 1949 Čulen pricestoval do Montrealu. Bolo to bezprostredne pred konaním Kongresu Kanadskej slovenskej ligy vo Winnipegu, na ktorom bol predstavený ako čestný hosť a zároveň ako kandidát na redaktorstvo orgánu Kanadskej slovenskej ligy Kanadský Slovák. S prijatím miesta redaktora Kanadského Slováka sa v Čulenovej emigrantskej odiseji začína nová kapitola. V liste Kirchbaumovi bezprostredne po nastúpení na toto miesto si nové pomery pochvaľoval, keď písal: inak sa cítim tu veľmi dobre, lepšie než v USA. Dobre sa mi pracuje, som v práci sám sebe pánom i s časom, nuž, baví ma to. Čulen si zaumienil urobiť z Kanadského Slováka popredný slovenský časopis v emigrácii. Zmenil jeho štýl a formát, zaviedol doň nové rubriky a nové druhy príspevkov. Za hlavný cieľ si určil zápas za štátnu samostatnosť Slovenska. Redaktorom časopisu bol 7 rokov, a to aj po presťahovaní redakcie z Montrealu do Winnipegu v marci 1952. A tieto ročníky Kanadského Slováka, keď jeho redaktorom bol Čulen, sú naozaj dobrým prameňom slovenského povojnového a pofebruárového exilu. Zaujímavé sú Čulenové polemiky s odporcami štátnej nezávislosti Slovenska, jeho mnohé komentáre k udalostiam na Slovensku. Zaoberal sa československým pomerom, vysťahovalectvom, prezidentom Masarykom a jeho smutne známym postojom o neexistencii slovenského národa a podobne jeho vzťahom k Pittsburghskej dohode a tak ďalej. Zároveň bol zapisovateľom Kanadskej slovenskej ligy a v tejto funkcii sa zúčastňoval častých schôdzí. Bol nadmieru zavalený prácou, platovo si však ani po rokoch účinkovania v redakcii veľmi neprilepšil. V listoch si sťažoval na množstvo práce a málo oddychu. V liste z júla 1952 Imrichovi Stolárikovi napísal: odpustite, že som neodpovedal. Som sám v redakcii,
Prichádzam do nej ráno, odchádzam neskoro v noci. Toľko je tu pre jedného práce. Okrem redakčnej mám toho ešte toľko, že samo by stačilo pre jedného človeka. Vieme, že Karol Sidor takisto emigroval do Montrealu vo februári 1950. Jeho prijatie bolo naozaj veľkolepé a práve v tomto období po príchode Karola Sidora sa Montreal stal koncom 40. začiatkom 50. rokov hlavným centrom slovenského povojnového exilu. Čulen o tejto skutočnosti písal v liste prídavkovi. Citujem. Montreal je ti dnes skoro tak, ako voľa kedy Bratislava. Stretáme sa pri čiernej káve i pri poháriku vína, len cigáň nám tu a tam chýba. Stále nás pribúda. Vyhlásime Montreal za hlavné mesto Slovenska. Takže naozaj Montreal treba spomenúť aj v tejto súvislosti. Málo kto dnes o tom vie a už vôbec o tom nič nevie naša slovenská diplomacia, ktorá... No, nebudem to tu ďalej rozvádzať. V roku 1950 sa otvára významná kapitola v dejinách slovensko-politického exilu s eminentne antikomunistickým programom. Zmenou zahranično-politickej stratégie vlády USA a nástupom radikálneho antikomunizmu sa do popredia dostáva otázka tzv. Bielej propagandy, zmyslom ktorej bolo čeliť komunistické propagande šírené spoza železnej opody. Vytvorenie mimovládnej organizácie Národný výbor pre slobodnú Európu v júni 1949, ktorá neskôr zastrešovala vysielanie Rádia Slobodná Európa, sa udialo v kontexte antikomunizmu neskorej Trumanovej administratívy. V tomto kontexte vznikla aj Rada Svobodného Československa vo februári 1949, ktorá sa po vzniku Národného výboru pre slobodnú Európu stala jeho súčasťou, čiže bola financovaná priamo z rozpočtu americkej vlády. Prevažná časť slovenského exilu stala bokom týchto aktivít, pretože vláda USA uznávala výlučne členov Rady Svobodného Československa za Leading Anti-Communist Political Refugees from Czechoslovakia. Slovenská národná rada v zahraničí od začiatku protestovala proti nárokom Rady Svobodného Československa hovoriť v mene Slovákov v zahraničí, pretože to bola takmer výlučne česká organizácia, presadzujúca československú štátnosť a nadväznosť na predmníchovské Československo, dokonca v počiatočnom období na ústavu z roku 1920, ktorá bola v tom období už dávno prekonaná. Rade Svobodného Československa vytýkal aj nedôsledný antikomunizmus. Podobne kriticky sa vedenie Slovenskej národnej rady v zahraničí stavalo aj proti Národnému výboru pre slobodnú Európu. Úspech budúceho vysielania zameraného proti propagande komunistických režimov v stredovýchodnej Európe podmieňovala Slovenská národná rada v zahraničí základnou otázkou a síce, či budú v jeho rámci oslovené jednotlivé podmanené národy, alebo sa bude postupovať v zmysle etablovaného etatizmu. Ďalej sa vyslovila obava, či vysielanie Rádio Slobodnej Európy budú sprostredkovať exulanti s jasným antikomunistickým zmýšľaním. Slovenská národná rada v zahraničí preto iniciovala niekoľko memorand, ktorými požadovala rozdelenie Československej redakcie Rádio Slobodná Európa na dve samostatné redakcie, ako aj určité reformy, ktoré by posilnili antikomunizmus v rozhlase. Istú rolu v procese kreovania vysielania Rádia Slobodná Európa zohral aj Konštantín Čulen. Dobre si uvedomoval, že rozhlas ako nové médium môže zohrať v zápasoch o oslobodenie Slovenska spod komunizmu a štátnu nezávislosť dôležitú úlohu. V liste prídavkovi v novembri 1950 vyjadril svoje úvahy o úlohe rozhlasu, ako aj kritiku na margo vznikajúceho Rádia Slobodná Európa nasledovne. Považujem za najdôležitejšiu vec smerom k domovu rozhlas. A ten z Ameriky je pod každú kritiku. Dostal som správu, že aj doma sa tak na vec dívajú. Podľa Čulena v kruhoch protikomunistického odboja na Slovensku prevládal názor, že vysielanie z USA do Československa až príliš kopírovalo české postoje, že bolo v rukách českých exulantov, ktorí na pôde Národného frontu spolupracovali s komunistami a že slovenský hlas mal byť takmer neprítomný. Za veľký nedostatok sa považovala nízka reprezentácia slovenských katolíkov, spomenutých amerických médiách. Na Slovensku aj z tých dôvodov boli oveľa viac populárne vysielanie Rádia Vatikán, španielského štátneho rozhlasu, spomínaného talianského rozhlasu, ale aj slovenské redakcie BBC, ktoré začalo vysielať približne od roku 1952. Čulen nabadal prídavka v liste,
aby príslušným americkým miestam vo Veľkej Británii dal najavo nízku popularitu vysielania z USA, čo bolo de facto pravda, pretože v nich boli zastúpení ľuďmi, ako som už spomenula, ktorí nemali príliš veľkú dôveru v slovenskom protikomunistickom hnutí na Slovensku. A zaujímavé je, že prídavok v skutku skoncipoval list a tento list odovzdal veľvyslaneckému radcovi americkej ambasády v Londýne Johnovi Bruinsovi, to meno nie je podstatné, akokoľvek prídavok sa s týmto pánom osobne poznal a tento americký diplomat dokonca prídavka sám vyzval, aby mu vypracoval stanovisko slovenského exilu k vysielaniu z USA. Opäť to je trošku dlhšia kapitola. Vlastne prídavok opakoval Čulenové argumenty na zriadenie separátnych redakcií, čiže slovenská, česká redakcia, čo bolo absolútne najdôležitejšou podmienkou pre to, aby ten rozhlas bol na Slovensku vnímaný pozitívne. Ďalším dôležitým argumentom bolo uvedomiť si, že drvivá väčšina Slovákov nesúhlasila s povojnovým obnovením Československa. Preto vysielanie vyznievajúce výlučne v československom duchu, prídavok to v liste vyslovene formuloval ako Čekoslovák propaganda. Neposilní vieru v dobré úmysly vlády USA bojovať proti komunizmu. A tak ďalej. Prítomnosť slovenských katolíkov v médiu. Dokonca prídavok citoval názor amerického redaktora New York Times, že najsilnejšími zbraňami antikomunizmu na Slovensku sú vysoká religiozita a túžba po štátnej nezávislosti. Nevieme, ako tento list dopadol. Faktom je, že Bruins prídavkovi odpovedal v tom zmysle, že list pošle na vládne miesta do USA, teda na americký štátny department, kde ho budú podrobne študovať. Študovali ho veľmi dlho, lebo vieme, že tie samostatné redakcie Rádio Slobodná Európa vznikli až po rozdelení Československa. Čulen sa po presťahovaní z Montrealu s jeho rušným krajanským životom do provinčného Winnipegu, to bolo v roku 1952, musel vzdať mnohých bezprostredných kontaktov so slovensko-kanadskými rodinami a priateľmi. Povedala by som, že v tomto novom prostredí veľmi trpel. Nemal tam dostatok kontaktov, vadili mu malicherné spory slovensko-kanadských krajanov a tak ďalej. V liste z augusta 1953 písal Kirchbaumovi: inak som strašne otrávený, keby som mal možnosť umiestniť sa niekde ďaleko od Slovákov a v mieste, kde by nebolo Slováka, nuž ešte dnes by som dal výpoveď. Napriek týmto nie veľmi dobrým podmienkám jeho publikačná činnosť bola naozaj veľmi obdivuhodná. V tomto období vydal 9 knižných publikácií, nebudem ich tu teraz menovať. Založil spolu so Sidorom edíciu Prameň, malá knižnica Slovenskej národnej rady v zahraničí. Vyšla publikácia, ktorá už bola spomínaná, Prečo Slováci nechcú ísť s Čechmi. Podstatou tejto publikácie, ona tu bola viackrát spomínaná, ale vlastne nepovedali sme, že čo bolo podstatou. Tam jednoznačne vyplývalo z tých štatistík, ktoré tam Čulen uverejnil, na základe počtu Slovákov na každom ministerstve, diplomácii a tak ďalej, že podiel Slovákov na týchto vysokých úradníckych miestach medzi vojnovom Československu boli 4%. Teraz sa budem venovať také jednej z posledných kapitol v Čulenovom živote, jeho pôsobení v Clevelande. To znamená, že Čulen skončil v redakcii kanadského Slováka v auguste 1956, získal vízum do USA spolu s manželkou a presťahovali sa do Clevelandu. Do Clevelandu prišiel niekedy v septembri 1956 a bezprostredne po príchode zažil náhlu a nečakanú smrť Františka Hrušovského. O tom sme tu už hovorili práve v tejto miestnosti. Hrušovského pohreb sa konal 13. septembra v Clevelande. Čulen bol účastníkom tohto pohrebu a vtedy istý deň sa uskutočnilo v budove, ešte aby sme vedeli, čo vlastne bolo v Clevelande. V Clevelande si sídilo opáctvo, benediktínske opáctvo svätého Andrea Svorada spolu so Slovenským ústavom v Clevelande. Takže tu sa konalo jedno zhromaždenie, ako aj zasadnutie Slovenskej národnej rady v zahraničí. Tomuto zhromaždeniu predsedal podpredseda politickej rady Slovenskej národnej rady v zahraničí, Konštantín Čulen. Po dlhších debatách s opátom Kojišom, s opátom benediktínskeho kláštora Teodorom Kojišom, monsignorom Mlinarovičom, ktorý vstal na čele Združenia americko-slovenských katolíkov, a Mikulášom Šprincom, ktorý takisto pôsobil v Clevelande, vydával tu časopis Most.
Čule napokon súhlasil, že prevezme vedenie ústavu. Vieme, že Hrušovský, František Hrušovský bol prvým riaditeľom Slovenského ústavu v Clevelande. Čulen bol druhým riaditeľom Slovenského ústavu v Clevelande. Bolo to síce pôvodne proti jeho zámerom a pravdou je aj to, že v neskôršom období to veľmi oľutoval, že toto miesto prebral. Prebral aj redakciu regionálneho krajanského časopisu Slovenské noviny, ktoré vychádzali, ktoré vydávalo vlastne opáctvo. V prvých týždňoch nového pracoviska Čulen usporadoval a doplňal knižnicu, triedil svoj bohatý dokumentačný materiál, ktorý si priviezol z Kanady. Knižnicu rozšíril o ďalších 2500 zväzkov a integroval do nej aj knižnicu umenovedca Jozefa Cincíka, ktorý tiež pôsobil v Clevelande. Zapojil sa do príprav jubilejného 35. kongresu Slovenskej ligy v Amerike pri príležitosti 50. výročia založenia, ktorý sa konal na jar 1957 v Clevelande. V rámci tohto kongresu Čulen pripravil pomerne významnú výstavu k dejinám amerických Slovákov, čiže to bola opäť jeho srdcová téma. Tá výstava bola potom veľmi úspešná a takisto navrhol obnovenie udeľovania putovnej ceny Hlinkovho pokála. To je tiež taká trošku menej známa kapitola. Hlinkov pokál, to bola cena, ktorá sa začala udeľovať medzi vojnovom období, potom Kirschbaum vlastne ten Hlinkov pokál preniesol do exilu. A tu na, práve tu na, pod vplyvom Čulena na pôde Slovenského ústavu sa začal Hlinkov pokál opätovne udeľovať. Čulen najprv navrhol na vyznamenanie opata Koiša, tento však odmietol. Napokon ju dostal predseda Slovenskej ligy v Amerike Filip Hrobák. Inak ten pokál, Hlinkov pokál sa dneska nachádza v Cirkevnom múzeu Nitrianskeho biskupstva v Nitre. Jubilejný 35. kongres Slovenskej ligy v Amerike, ktorý, ako som spomenula, sa konal koncom mája v Clevelande, dopadol na očakávanie dobre. Čulen bol jednohlasne zvolený zapisovateľom. Liga sa na kongrese opätovne prihlásila k myšlienke štátnej nezávislosti a k zápasu za oslobodenie Slovenska spod komunizmu. Predseda ligy Filip Hrobák prejave zdôraznil, že národná existencia slovenského národa nemôže byť zaistená bez slobody politickej, či mal na mysli štátnu nezávislosť. A tak ďalej, bol to pomerne významný prejav Filipa Hrobáka, jedného, povedala by som, jednou z najlepších predsedov Slovenskej ligy v Amerike. Na kongrese vystúpil takisto nedávno vysvetený biskup diecézy v Gary Andrej Gregor Grudka, ktorý je známy najmä s budovaním Slovenského ústavu svätých Cyrila Metoda v Ríme, okrem iného. Andrej Gregor Grudka sa vyslovil aj veľmi pozitívne o spomenutej výstave Konštantína Čulena k dejinám amerických Slovákov. Nad Čulenovým pôsobením v Slovenskom ústave v Clevelande, akokoľvek úspešný bol jeho štart, od začiatku viseli mraky nevraživosti. Týkali sa jeho sporu s čestným predsedom ligy Petrom Hledkom. Peter Hledko bol predseda Slovenskej ligy v Amerike v tom čase, keď v roku 1938 priniesol na Slovensko originál Pittsburghskej dohody. Po vojnovom období bol čestným predsedom Slovenskej ligy a trošku zohral takú negatívnu úlohu v Čulenovom živote. To znamená, že Čulen sa s ním poznal už 30. rokov. Podstatou tohto sporu medzi Hledkom a Čulenom bola rivalita medzi, tak povediac, starousadlíkmi, to znamená pôvodnou slovenskou emigráciou USA ešte z predvojnového obdobia, respektíve ešte z konca 19. storočia, a príslušníkmi slovenského povojnového exilu. K urovnaniu sporu nepridávala ani Čulenova vznetlivá povaha a jeho ostré novinárske pero. Kriticky sa na adresu čestného predsedu ligy Petra Hledku vyjadroval už prvých týždňoch jeho pobytu v Clevelande. Hledku označoval za denunciáta, tvrdil, že si o ňom vymýšľa veci, ktoré sa nestali, a vyčítal mu jeho politické zbližovanie s Jozefom Letrichom. Tvrdil dokonca, že, citujem, slovenská vec má v Hledkovi horšieho a zákernejšieho nepriateľa než v Letrichovi. Lisi Kirschbaumovi sa vyjadril veľmi kriticky, keď písal, citujem, Hledko je človek bez srdca a citu. Hnevá sa na každého z nás preto, že žijeme a nežobreme od neho milosť. A keby sme museli žobrať, i tak by on nič nedal.
Netvor, s akým som sa v živote varí nestretol. Lettrich si ho veľmi pochvaloval v Londýne. Je to trošku taký tvrdší citát, alebo tvrdšie formulovaný, ale povedala by som, že ilustruje tie pomery, v akých Čulen žil, v akých sa nachádzal. Kontroverzia medzi ním a Hledkom, ako aj Michalom Bosákom mladší, už som o tu spomínala, Michal Bosák mladší vydával Slovenskú obranu a vlastnil aj pomerne kvalitné vydavateľstvo Obrana. Patrí medzi najbúrlivejšie kapitoly z dejín slovenskej diaspory v Spojených štátoch amerických. Čulena obviňovali, že sa vpašoval do americko-slovenského krajského života, že sa proti Stanovám stal zapisovateľom ligy a že mal v úmysle rozoštvať amerických Slovákov. Vyjadrovali sa v tom zmysle, že Čulena treba psychicky aj fyzicky zničiť. Označovali ho za prišelca, ktorý dnes je tu, zajtra zasa pôjde inde a ktorý ihneď po príchode do USA začal útočiť na zaslúžilých pracovníkov ligy. Dokonca sa jeho meno spájalo s poklesom finančných príjmov ligy, čo už bolo naozaj absurdné. Tento spor a jeho smutná dohra, keď v septembri 1958 dostal Slovenskú ústavu v Clevelande výpoveď, čiže bol tam približne 2 roky. A v júni 1959 sa vzdal funkcie zapisovateľa ligy a až do predčasnej smrti si už nenašiel kvalifikované zamestnanie. Patria nepochybne medzi najsmutnejšie obdobia v Čulenovom živote. Svedčí o tom obsiahla publikácia, ktorá podrobne popísala a komentovala všetky útoky voči jeho osobe. Tá publikácia sa volá V zajatí falošných legend a nenávistného srdca a je takisto vystavená. Svoje sklamania spôsobenia v slovenskom krajskom živote v Kanade a USA preniesol člen dlhej správe počas 36. kongresu Slovenskej ligy v Amerike v júni 1959 v Johnstowne. Nebudem to tu teraz ďalej rozvádzať, opäť budete si to môcť prečítať. Ako Čulen sa vedel brániť, určite on vynechal na svojich protivníkoch nitku suchú, takže stojí to za to si to možno potom aj niekedy prečítať. Teraz by som ešte v krátkosti sa venovala veľmi dôležitej kapitole Čulen a Československá štátna bezpečnosť, aspoň tomu, čo sa mi podarilo nájsť v našom archíve. Ako prominentný člen vedenia Slovenskej národnej rady v zahraničí sa Konštantín Čulen prirodzene ocitol v hľadáčiku Československej štátnej bezpečnosti. Materiály štátno-bezpečnostného charakteru obsahuje najmä objektový zväzok o slovenskej emigrácii v Kanade, založený prvou správou ministerstva vnútra v novembri 1950, čiže išlo o zväzok rozviedky. V zväzku sa slovenská emigrácia v Kanade vo všeobecnosti delila na dva tábory. Prvý z nich tvorili stupenci koncepcie Československého štátu z radov bývalej demokratickej strany a strany slobody, združených prevažne v rade Slobodného Československa, ktorí až tak veľmi nebezpeční prevažne neboli. Druhú skupinu predstavovali tzv. Slovenští separatisté, ktorých činnosť sa zameriavala na vytvorenie samostatného slovenského štátu a tak ďalej a bola takisto namierená aj proti rade Slobodného Československa. Takto sa to nejako objavuje v tom spomínanom objektovom zväzku. Čulen bol prirodzene vnímaný ako predstaviteľ slovenských separatistov. V správach rozviedky sa o ňom informovalo ako o bývalom poslancovi a redaktorovi v období Slovenského štátu, ktorý mimo členstva v politickej rade Slovenskej národnej rady v zahraničí zastával aj miesto redaktora v kanadskom Slovákovi a do zahraničia utiekol pred príchodom Červenej armády, čo bola v podstate pravda. Spravodajský materiál k Čulenovi bol súčasťou aj tzv. Podzväzku, spomínaného objektového zväzku. Z neho vyplýva, že rezidentúra Československej rozviedky v Montreale, znamená, že Montreale sídlila rezidentúra Československej rozviedky a tá podnikla v rokoch 1955 až 1958 určité kroky s cieľom získania Čulena a jeho céry, Evy, nie len Čulena a jej teda céry, v spolupráci. Konštatuje sa to v záverečnom vyhodnotení podzväzku, citujem, pri menovanému bylo provedeno šetření za tým účelem, aby sa získal motiv verbovky nebo aktivního opatření. Bylo provedeno prošetření jeho přímých příbuzných a vytiežená k nemu agentúrní síť medzi emigrací. V průběhu rozpracování sa ukázalo, že ani jedna z uvažovaných operácií není proveditelná, to znamená, že na spoluprácu nezískali.
Je však známe, že štátna bezpečnosť sa v tomto období naozaj pokúšala získať aj ostatných slovenských imigrantov. Dostatočným dôkazom je Andrej Žarnov, František Šubík, kde o tom už boli publikované štúdie, kde sa Československá štátna bezpečnosť pokúšala získať neúspešne spoluprácu. Československá štátna bezpečnosť však využila, či skôr zneužila aj hlboký konflikt medzi Čulenom a časťou slovensko-amerických funkcionárov v druhej polovici 50. rokov, ako som tu už spomenula, že medzi Čulenom, Letkom a Bosákom. S cieľom rozkladu a rozvratu medzi krajami a povojnovým exilom. Svedčí o tom dokument vypracovaný rozviedčikom New Yorkskej rezidentúry s krytým menom Marot. V správe sa doslovne písalo, že tento konflikt bychom mohli využiť k docílení ešte väčších rozporu a zmatku v žarách slovenských separatistov. A podnetom tejto rozvratnej akcie, ktorá bola úplne typická pre Československú štátnu bezpečnosť, mala byť klebeta, ktorú Bosák mladší, dneska by sme povedali, že hoax, ktorú Bosák mladší šíril prostredníctvom ním vydávanej slovenskej obrany. Podstatou tejto klebety alebo hoaxu bolo tvrdenie, že Čulen mal začať spolupracovať s komunistami, keď netušíme s ktorými, aby sa mohol vrátiť na Slovensko. Bosákovi mladšiemu sa v zmysle inštrukcií rozviedky mal zaslať do redakcie sfalšovaný list o takýchto správach zo Slovenska. V tom zmysle, že Čulen sa mienil vrátiť do vlasti. Ďalej sa mal vyhotoviť falošný list s hlaviškou Československého veľvyslanectva v Washingtone adresovaný Čulenovi s obsahom, v ktorom sa mala potvrdzovať jeho žiadosť o návrat do Československa s tým, že žiadosť sa posudzuje. Čiže celý rad falšovaných listov, ktoré mali hodiť na Čulena podozrenie, že uvažuje o návrate do Československa. Plánovali sa aj falšované dopisy samotného Čulena Bosákovi, ako aj anonymné dopisy. Cieľom teda bola nielen diskreditácia Čulena v radoch Slovenskej ligy v Amerike, kde vtedy vykonával funkciu zapisovateľa, ale aj vo vedení Slovenskej národnej rady v zahraničí. Niečo ale na tom pravdepodobne bolo, a už budem pomaličky končiť, a možný záujem Čulena o návrat na Slovensko sa úplne vylúčiť nedal. Trpko sklamaný stratou miesta v Slovenskom ústave bez prísľubu nového zamestnania po pár týždňov strávených v uránových baniach Štefána Romana na jeseň 1958, kde mu pridelili fyzickú prácu, na ktorú nebol zvyknutý. Myslím si, že tam vydržal jeden mesiac. S veľkými finančnými ťažkosťami a sklamaný aj neochotou priateľov pomôcť mu v núdzi písal Kirschbaumovi v marci 1959, teda 5 rokov pred jeho smrťou. Nasledovné riadky, citujem. Ak sa nič nepodarí, podám si 1. augusta žiadosť o milosť, vízum a idem. Nenapísal, kam idem, ale z toho vyplýva, že asi do Československa. Božka a Elka odmietli, ale ja pôjdem i tak. Niec sporu, že mi milosť dajú a surovši než sú tunajší, aj oni nemôžu veľmi byť. Išlo samozrejme o milosť v mysle toho, že bol odsudený, ako bolo spomenuté už úrovým súdom. Konec citátu. Je to smutné svedectvo Čulenovho neutešeného položenia, ktorom sa až do svojej predčasnej smrti nachádzal. Zomrel v New Yorku, krátko po dovršení 60. narodení 7. apríla 1964 po krátkej chorobe. Pochovaný bol na New Yorkskom cintoríne, avšak už 4. júna 1965 boli jeho telesné pozostatky prenesené na slovenský cintorín Panny Márie v New Jersey a v roku 2003 napokon prevezené na Slovensko a pochované na Národnom cintoríne v Martine. Ďakujem za pozornosť.